A toto je Tomáškové. Páči sa mu, no. Tam máte aj, čo nám Mikuláš donesol, lebo my sme u vás neboli odtedy. No, to je od Mikuláša ešte. Čo poviete? To je iba na mašličku, pozri, to je iba tu kotiaku. A to je čo? Ja neviem. To je pre babku. Počkaj, netrhaj to, Bože. To je pre babku. Nedám, to si nechávam. To je pre mňa. Nie, to patrí k tomu. Lebo tu tak patrí. Piško. Ja som si to zaviazala, ja si to môžem aj odviazať. Oj. No toto. Čo to máš? Mám aj zážitkový darček. Čo to je? Čo? Ježiš, Ríšu dostal do pačky. 25. No ak toľko využijeme, že voľne každý deň jedný hodín doštívame. Najmenej. Toto je do pačky, no. Ježiš. Čo? Malý. Áno? To mi potom Nemôže, no odlož si pekne, odlož si všetko do sáčku. Lukáško. To je, keď si umývaš vlasy, tak každý deň si to môžeš dávať, vieš, na čoku a to by ti malo obmedziť vypadávanie. Ja si to tiež kúpila. Áno, to počula. Raka? No to je to, vieš, to, čo som si Raka, hej. objednávala, ja som to objednala za dneska. No čo, ty náš malý hrdina. A toto? Toto čo je? Ježiš, Ríšu dostal lejko.